budú srať len samé žiletky. Kde je Francis? Kde je Francis? Krv odstrániš sódou a citrónom. Noc červenú. Blbček. Captain Deadpool. Nah, just Deadpool. Merc with the mouth. I can't die. 1 foot in the grave, but I'm still alive. Trying to kill me, I'll just revive. Then I'll put another bullet right between your eyes. Nenúď ma pýtať sa dvakrát. Kde je Francis? Musel som sa spýtať druhýkrát. Tá maska tlmí môj hlas. About to take you all to school with guns and knives. Deadpool. Tell the jokes and break it. Kde je Francis? Kde je Dorothy Francis? Už o chvíľu ťa prejde roľba. Kde je Francis? Prosím, nie. Bože môj, prepáčte. Ty pavúčia opička! Kde je Francis? Som zmetený. Budem sexista, ak ti pridrbem? A ak nie, nebudem ešte väčší sexista? Medzi tým je tenká hranica. Tá Francesca. Vyklop, kde je tvoj posratý šéf? Inak skapeš! Máš 5 minút! Neváhajte mi zavolať. Rád ťa vidím, ty pedofil. Som tu hore a plne nabitý. Bolo to 41 zabití, teraz je ich 89 a čo skoro 90. Pán Wilson, Cink, cink. vy vyzeráte veľmi živo. Ha, iba navonok. Nie je to pre mňa dobré však. Nie je to pre teba dobré. Kde je tvoj šéf? Nemôžem vám povedať, kde je. Ale povieš mi to. Vy sa na to nedívajte. Ty si ako malé prasiatko. Ďakujem, agent Smith.